Čaute, ahojte, vítam vás v ďalšom videu. Dneska si povieme, ako sa vyhnúť prokrastinácii. Určite poznáš tú situáciu, keď sa máš ísť učiť alebo máš urobiť nejakú činnosť, ktorú nemáš moc rada alebo rád a povieš si, že si ešte 5 minút poskroluješ na Instagram alebo na Facebooku nejaké príspevky a že to ma nezabije na 5 minút. Po hodine sa zbadáš, že stále scrolluješ a ujde ti pohľad na knihy, zaplaví ťa stres a úzkosť, že si nič vlastne nespravil a že ako to ešte stihneš a v konečnom dôsledku zistíme, že sme boli úplne neproduktívni. Aby sme predchádzali tejto situácii, poďme si povedať, čo máme robiť, aby sme neprokrastinovali. Takže ako tip číslo 1 uvádzam, ak sa nevieš dokopať k učeniu alebo k tej činnosti, povedz si, že budeš vykonávať tú činnosť len minútu, dve a potom, že skončíš. Tento starší psychologický trik funguje veľmi efektívne na doslova oklamanie tvojho mozgu, pretože keď už začneš ten proces, dajme tomu učenia, tak bude sa ti oveľa ťažšie odchádzať od toho. Ja som to používal najmä na hranie na klavíri, povedal som si, že len minútu, dve pohrám tú skladbu a skončil som tak, že po hodine som odohral vlastne všetky skladby a takisto keď som sa pripravoval na prijímačky, som si povedal, pozriem len pár otázok a skončil som tak vlastne, že som prebral, dajme tomu tých 100 otázok z biológie, keď sa mi vážne nechcelo a vlastne som všetko, čo som mal, spravil. Tip číslo 2, zober si učivo alebo teda nejaký projekt alebo úlohu po častiach. Určite mi dáš za pravdu, keď poviem, že deň pred skúškou sa nedá zhodnúť celá kniha, jednoducho nedá sa to, mozog nedokáže vstrebať toľko informácií alebo všetky skripta si jednoducho zapamätať, nedá sa to. Ale ďalšia vec je aj tá, že to je dosť neefektívne, pretože mozog má určitú vrodenú pozornosť len v istých intervaloch, čiže ráno je vyššia pozornosť, potom na obed klesá a zase medzi 16. a 17. hodinou je vyššia pozornosť a potom zase klesá. Takže z toho nám vyplýva, že vlastne prokrastinovanie je trochu prirodzený proces pre náš mozog a preto by sme mali učivo brať alebo aj tie časti projektu po častiach. Takže ďalší tretí tip znie Parkinsonovo pravidlo. Ak ti toto pravidlo nie je moc známe, tak ono vlastne hovorí, že práca sa rozrastá do takej miery, aby vyplnila stanovený čas. Čo to znamená? Znamená to vlastne, že keď máš na, dajme tomu, balenie kufra hodinu, tak budeš ten kufor baliť 1 hodinu. Na druhej strane, ak máš na to len 5 minút a vonku čaká vlastne na teba taxikár, aby ťa zaviezol na stanicu, tak ho pobalíš za tých 5 minút veľmi rýchlo a efektívne. Toto môžeš využiť aj v učení. Samozrejme, keď máš na učenie nejakého textu alebo nejakého učiva týždeň, tak sa ho budeš učiť týždeň. A na druhej strane, keď sa ho máš naučiť hodinu pred začiatkom vyučovania, tak tvoj mozog bude automaticky vyberať len tie najefektívnejšie časti toho textu a tie sa vlastne zapamätáš. Túto fintu môžeš teda využiť v učení, nechcel som tým povedať, aby si sa pripravovala alebo pripravoval 5 minút pred začiatkom vyučovania, ale jednoducho vyčleniť si nejaké kratšie časové intervaly na to učenie a skúsiť sa možno naučiť to najhlavnejšie. Takže poďme na tip číslo 4, ktorý je tiež trochu takého psychologického charakteru a hovorí vlastne, že predstav si ten pocit, keď sa už doučíš. Keď si budeš predstavovať to učenie ako nejakú nepríjemnú vec, tak sa ti do neho automaticky nebude chcieť vôbec absolútne ísť a budeš hľadať len činnosti, ktoré budú oddelovať ten útrpný proces, ten zlý proces jednoducho, ktorý ti spôsobuje nejakú psychickú bolesť. Ale skúsi naopak predstaviť, aký je ten pocit, aký je ten dobrý pocit, keď sa už doučíš a keď už máš všetko hotové a choď jednoducho do toho. Pre ešte väčší efekt tohto typu, okrem toho, že si vlastne predstavíš, aký by to bol pocit, tak odporúčam ešte dať si nejakú odmenu, keď splníš to stanovené kvantum a tým pádom si zvýšiš aj motiváciu. Ako posledný 5. tip odporúčam izolovanie sa od sociálnych sietí, minimálne teda po tú dobu učenia. Pravda je totiž taká, že ak začneš scrollovať cez prestávku, dáš si prestávku, dajme tomu 10 minút, tak to scrollovanie nebude trvať 10 minút, ale možno ti niekto vtedy napíše a ty začneš teda sa rozpisovať
a napíšeš vlastne tej osobe a začneš to riešiť, začneš nad tým rozmýšľať. Takisto možno sa preskroluješ na iné príspevky a zabiješ takto nejaký čas. Takže určite odporúčam sa nejako vyvarovať tým sociálnym sieťam a odložiť ten telefón, dať ho niekomu alebo ho niekam schovať aspoň pod to učenia a potom vlastne môžeš byť ďalej v kontakte. Ale samozrejme, ak poznáš nejaký tip, ako sa učiť s Facebookom a Instagramom alebo sociálnymi sieťami, tak určite sa mi ozvi, lebo to by aj mňa celkom dosť zaujímalo, že ako sa to dá. Ďakujem ti za zhliadnutie tohto videa. Ak máš akékoľvek otázky, neváhaj písať do komentárov, rád ti na ne odpoviem. A zároveň, ak sa ti video páčilo, nezabudni zanechať odber a like. Samozrejme som vďačný aj za každú podporu na sociálnych sieťach a Patreone. Ďakujem.